Tak, našli sme vonku. Pomaličky. Našli sme kocúrika. Nechaj ho. Našli sme kocúrika. Ideme teraz na veterinu. Tak máme ďalšie 3. Čo sme našli? Tohto drobca. On si našiel nás. No, ideš na veterinu. Kde ideme teraz? Ideme na KVPčko na veterinu a uvidíme drobček. No, takže máme. No, tak. Som vlastne viac menej nezistil. Pán lektor mi povedal, že radšej to riešiť cez týždeň, že vyzerá byť schopný drobec, takže nejak opýtal som sa, že aké taštičky alebo niečo, čo mu dať jesť, tak povedal, že niečo pre malé mačičky. Ale že nie mlieko? Nie, že nie mlieko, že vyzerá, že má nejakých 7-8 týždňov. Aha. Tak pôjdeme potom asi ku nám na veterínu. No, čo sme sa zobudili? Ideme. Čo fajne cítime? No, ty budeš papať. No, počkáme, kým sa No, napapká, tak ale pôjdeme. že už vie jesť. Hej. Také. No, ideme domov. Je vodičku. No, nevidno to. Hej, papa.